existuje ďalší zdroj možnosti zamestnania ľudí. Pri takomto zariadení si viem predstaviť takú živú prevádzku na vode, ktorú by mohli prevádzkovať buď kúpeľ, alebo rytár by tu mohol zamestnať niekoľko ľudí. Pre tých, ktorí sa sem chodia liečiť. Určite by to bola atrakcia. Chodí prezident republiky otvárať všetky rekonštruované kúpele po Slovensku? Keby som všade musel, alebo mohol, tak by som išiel, ale nie. Ale zase na druhej strane až tak veľa sa ich teraz neotvára. Takže opäť opakujem, bol som veľmi rád, že som dostal pozvanie na tento deň, aj preto, že som bol zvedal. Máte za svojou prehliadku priestorov, ako sa vám páči, ako je to zrekonštruované? No, ja už som bol, pre sme si pozerali. Je to všetko, to, čo potrebuje pacient, ktorý sa musí doliečiť po ťažkých operáciách srdca. Aj treba z brušných operácií. A to je dobré, že to nie je špecializované.